Nedeľa, 5. júl. Traja mladí Seničania nakopli svoje asi 30-ročné babety a vydali sa na ďalekú cestu. Tak ideme do Gruzínska, prejdeme 8 štátov, dokopy to je 5000 km po cestách, plus ideme ešte trajektami asi 2500 km po Čiernom mori. Malá babeta šla do světa a krk za to dá, že ta babeta je popleta, vždyť já a zůstal sám. Ona asi netuší, že mě solo neskuší a že bez ní se tu hloupě pletu. Chyťte tu babetu, ať je tu se mnou. Babeta šla do světa, já říkám, tak ať seš plnoletá, běž do světa a pak se zpátky vrať. Denně až se začne zpívat, budu vzpomínat a zpívat, jak ta babeta šla do světa a jak mám tu babetu rád. Babeta, až se zpátky vrátí, pozná, že chybila a bude chtít mě vyplnit, co kdysi slíbila. Jo, po 50 kilometroch vidíme asfalt. Akože fakt, 50 kilometrov sme sa nechce nadávať, čo? Išli po tomto. Akože to bolo fakt neskutočné toto. Nič horšie, nič. Fakt, na babete nič horšie nezažili. Toto bol pravý offroad. Prešlo presne 50 dní a babeťáci sú konečne doma. Zažili vraj nezabudnutelnú cestu. V Gruzínsku pokúsal nás pes, vyšli sme do 3200 metrov nad morom, vyšli sme 50 km offroadovou cestou, čo nedali Nemci na veľkých motorkách. Spoznali sme kopu ľudí, strašne super to bolo. Každý deň na babetách prešli asi 160 kilometrov. Tie sem tam štrajkovali, no vždy ich chalani spojaznili. V Gruzínsku sa ale stalo niečo, s čím nepočítali. Sa nám jedna babeta pokazila práve v Gruzínsku v Batumi, hneď ako sme sa vylotili z trajektu. Bohužiaľ, no tak vždy to nevyjde a o tomto cestovanie tak sme pokračovali, bohužiaľ len dvaja. Bolo nám to veľmi ľúto. Matej teda predčasne odišiel domov, Denis a René ale v ceste pokračovali a takto vyzeral ich všedný deň. Človek stál, vyliezol zo stanu, tak pozrel, či už je slnko a no, v podstate sme vyrazili, keď bol obchod, tak sme niekde niečo nakúpili, aspoň na raňajky a vodu. Potom sme v podstate išli takmer do večera, no a potom sme zase nejaký obchod, takže sme niečo kúpili, pokiaľ možno sa niečoho najedli a tak sa to v podstate opakovalo. Večer rozbalovali stany. Keď bolo možné, tak sme sa aj okúpali. Takže to bolo také super a za týždeň aspoň voda studená, kalná, s rybami. Super. Chalani už minulý rok absolvovali cestu do Moldavska. Na bojové podmienky sú teda zvyknutí a ako správni cestovatelia domov prišli aj so suvenírom. Je to lebka pravdepodobne z vlka alebo z nejakého psa. Sami nevieme. Babeťáci o ďalšej ceste zatiaľ neuvažujú. Vedia ale, že by chceli navštíviť sever Európy. Všetko sa to ale bude odvíjať od sponzorov a dostatku financií. Dominika Pivovarčiová, TV Region.